Dánsko sa často používa v tomto príbehu, kde ľudia hovoria, socializmus nefungoval, ale na druhej strane Dánsko je tam zrobí veľké zásahy, takže možno tento intervencionizmus funguje. Takže rád by som teraz vám popísal, ako vlastne vyzerá dánska ekonomika, aké sú základy, čo spôsobuje relatívnu silu dánskej ekonomiky a samozrejme tiež, aké sú výhody a nevýhody takéhoto silného sociálneho štátu, ktorý máme. A tiež popíšem niekoľko reforiem, ktoré sa uskutočnili u nás na posilnenie dánskej ekonomiky. Dokonca i v americkej prezidentskej debate bola diskusia, či Amerika by sa mohla stať viac ako Dánskom a Hillary Clinton múdro povedala, USA nie je Dánsko, to je pravda, ale nie je to len banálny fakt. Myslím, že je tu hĺbšie chápanie sa tým, že krajiny sa nemôžu kopírovať jednoducho navzájom. Dánsko je malá, historicky veľmi homogénna krajina, má otvorenú ekonomiku a dánska skúsenosť je špecifická, ale sú niektoré všeobecné veci. Dá sa naučiť niečo od Dánska, myslím, že to platí najmä pre malé a otvorené ekonomiky, ako je slovenská ekonomika. Začnem so závermi. Dánsko bolo bohatou krajinou a dobre fungujúcou krajinou predtým, než zaviedlo sociálny štát. Čiže nie je to z dôvodu toho, že Dánsko je takýmto sociálnym štátom, že je dobre fungoval. Samozrejme, sme bohatou krajinou, ale to sú aj ďalšie krajiny, čo je spojené s inováciami, s technologickým rozvojom a podobne. A okrem charakteru tax and spend, čiže zdaňovať a míňať, máme najvyššie dane na svete pomaly a okrem toho je Dánsko relatívne ekonomikou s relatívnou neslobodným trhom. Dánsko je bohaté z dôvodu ekonomickej slobody, k tomu sa ešte dostanem. Vysoké dane a redistribúcia poškodzujú tvorbe bohatstva a spôsobujú vážne ekonomické a sociálne problémy Dánsku. To platí v súčasnosti, ale 30 rokov reforiem orientovaných na trh spôsobili, že dánska ekonomika funguje pomerne dobre a je relatívne konkurencieschopná. A reformy sa už zrealizovali veľké množstvo a prichádzajú každý rok, či už väčšie alebo menšieho rozsahu. A každá nová vláda má ciele realizovať reformy trhu práce, znižovať isté dane, ktoré narušajú rovnováhu a podobne. Takže pokiaľ ide o Dánsko a mýty, o Dánsku sme bohatí vďaka sociálnemu štátu? Nie. Pozrime sa na to, ako dlho má Dánsko sociálny štát. Pozrime sa na daňové zaťaženie v Dánsku. Dokonca 50. rokov, ako vidíte, začiatok 60. rokov dokonca, mali sme daňovú sadzbu, ktorá bola porovnateľná s USA. Čiže Dánsko bolo krajinou s nízkymi daňami. Ešte začiatkom 60. rokov. Potom v polovici 60. rokov, koncom 60. rokov sa situácia začala meniť a stali sme sa krajinou s vysokými daňami a s rozsiahlým sociálnym štátom. Takže je to pomerne len nedávny experiment alebo nedávna skúsenosť a vývoj týmto smerom neprebieha viac ako niekoľko desaťročí, prvnež dánska ekonomika sa nestretla s vážnou krízou a museli sme zareagovať na to a odtedy sa hýbeme viac smerom k trhu, napriek tomu, že vidíme, že daňové zaťaženie je stále mimoriadne vysoké a to budeme musieť v budúcnosti riešiť. Ale ak sociálny štát je niečo, čo je nedávny fenomén od 60. rokov, tak to neplatí, pokiaľ ide o dánske bohatstvo. Ako vidíte, tento graf, rýchlo ho vysvetlím, tento graf ukazuje relatívne bohatstvo Dánska v porovnaní s 12 krajinami západnej Európy a porovnaní s USA. Modré sú európske krajiny, zelené
je krivka trendová a ako vidíte, Dánska nad 1 znamená, že Dánsko je bohatšie. A ako vidíte, Dánsko sa stalo bohatším ako priemer západnej Európy v období od roku 1900 a medzi 1930 a 1950 bol vrchol. Čiže tie slávne dni dánskej ekonomiky z hľadiska relatívneho bohatstva boli v období, keď sme boli v najlepšej situácii z hľadiska technológií, na hranice technológií, čo bolo možné vtedy. Sme oveľa chudobnejší, samozrejme, vtedy v porovnaní so súčasnou situáciou nebol internet, mobilné telefóny, viete, všetky tie výdobytky. Ale vzhľadom k technológiám vtedy Dánsko bolo v najlepšej pozícii, boli na hranici v rokoch 1930 až 50 a potom prišlo k relatívnemu poklesu. Takže boli sme bohatí dávno pred sociálnym štátom a to si treba uvedomiť. Potrebujete bohatstvo, potrebujete mať kapitalizmus, kapitalistickú spoločnosť, prvne si môžete dovoliť mať sociálny štát. A Dánsko napriek tomu pomerne dobre sa mu darí napriek sociálnemu štátu. Ako je toto možné? Ako je možné mať malú otvorenú ekonomiku s veľmi vysokým daňovým zaťažením a zároveň konkurencie schopnú napriek vysokým daniam? Ideálny rámec pre silný proces inovácií, ktorý umožňuje vysokú produktivitu, je mať hospodársku súťaž, ľahký vstup na trh, aby noví podnikatelia mohli vstúpiť do ekonomiky s novými nápadmi, aby sa mohli založiť firmu, aby mohli tieto svoje nové technológie, nové myšlienky, nové nápady v ekonomike aplikovať. Potrebujeme voľbu spotrebiteľa, ceny, tiež zohľadenie rizika, súkromný majetok, súkromné vlastníctvo, regulačný rámec, predvídateľnosť, istota regulácií a nízke zdaňovanie. Pokiaľ ide o reguláciu, to je najdôležitejšie, je istota a potom nízke zdaňovanie, pokiaľ ide o návrat k riziku. To je to, čo predstavuje ekonomickú slobodu a v indexe ekonomických slobod Dánsko je na veľmi dobrej pozícii. Toto je index ekonomickej slobody, kde vidíte, vo väčšine z týchto aspektov sme veľmi dobre 7, 8, okrem veľkosti vlády. Tam sme číslo 154, ale to je vykompenzované ďalšími, čiže máme otvorenú ekonomiku, kde odbory podporujú slobodný obchod. Vyvážame polovicu našej produkcie, máme veľmi flexibilný trh práce, máme pomerne slobodné bankovníctvo, placovia dane nemuseli platiť za bailouty bank v Dánsku, aj keď k ním prišlo, a máme veľmi nízku infláciu. Takže máme veľmi silný, slobodný, trhový, kapitalistický systém a v rámci toho máme sociálny štát. V indexe ekonomických slobôd sú rôzne. Ja používam tento. V tomto sme 22. Je ešte jeden, kde Dánsko sa nachádza na 11. mieste. Slovenská republika sa musí trošku zlepšiť, aby sa dostala na túto úroveň. Iný spôsob náhľadu je, ak si vyjmeme veľkosť vlády a pri ostatných týchto indexoch, tak vidíte, že Dánsko je veľmi ekonomicky slobodné, s výnimkou teda toho rozsahu tej veľkosti vlády. Dôvod je, že máme príliš veľký verejný sektor. Čiže veľký verejný sektor, vysoké daňové zaťaženie,
to poškodzuje ekonomiku. Tu vidíte, čo sa stalo, keď sme vytvorili sociálny štát, podiel obyvateľstva, ktoré sa stalo či už závislé na transferoch, verejných transferoch, alebo zamestnanci vo verejnej správe. Tam máme 2 milióny ľudí z nášho obyvateľstva a v súčasnosti verejný sektor má asi 800 tisíc ľudí. Čiže to je vyše polovica obyvateľstva sú zamestnanci verejného sektora alebo žijú z transferových platieb. Čiže oni všetci osobne profitujú z veľkej vlády a z vysokých daní. To vytvára samozrejme i politické problémy, ako si viete predstaviť. To sú náklady rozsiahleho sociálneho štátu. Toto je samozrejme veľmi zjednodušený spôsob popisu komplexného vývoja ekonomiky. Ten prípad je komplikovanejší, ale ak to, by sme to chceli zjednodušiť, tak toto je rozumný spôsob, ako to urobiť. Zažili sme vývoj, kde sme odišli od trhovo orientovaného smeru, modelu a smerom k zásahom štátu, rozsiahlemu sociálnemu štátu. A potom sme zažili krízu. Dánsko začiatkom 80. rokov, Švédsko 90. rokov a potom prešli série reforiem. To je niekoľko reforiem, ktoré sa udialo vo všetkých krajinách. Švédsko malo veľkú daňovú reformu, kde niektoré dane zrušilo, napríklad daň z dedičstva. A v Dánsku sme skrátili obdobie podberania dávok z nezamestnanosti. Ďalšie reformy, reforma penzijného systému a podobne. Nebolo to jednoduché. Toto je obraz z polovice 80. rokov. Portslude, dánsky premiér, konzervatívec, najdlhšie v úrade bol v povojnovom období. Keď vidíte tento obraz, možno si kladete otázku, ako to bolo možné. A tak to vyzerala atmosféra vtedy. Bolo veľmi ťažké zavádzať takéto druhý reforiem, ale čo sa stalo je, že sa naštartovali a odvtedy mnoho rôznych vlád vykonalo reformy a toto je niekoľko z efektov. Toto sú efekty na štrukturálnu zamestnanosť. Štrukturálna zamestnanosť sa zvýši, keď znížite transferové platby, keď urobíte trh práce flexibilnejším rôznymi spôsobmi a všetky druhy reforiem sa uskutočnili. Mali sme obdobie poberania dávky nezamestnanosti, ktoré bolo prakticky neobmedzené. Potom sa to znížilo na 11, 7, 4 a teraz 2 roky. Myslím, že to stále dlho, ale určite je to lepšie ako 11 rokov. Toto sa stalo s daňovou sadzbou fyzických osôb. Toto je daň právnických osôb. Znížila sa na koľko? 18? Znížila sa a ďalej vek odchodu do dôchodku, ktorý sa očakáva. Čiže budeme mať automatické navyšovanie veku odchodu do dôchodku, keďže ľudia žijú dlhšie a to je široká dohoda medzi politickými stranami. Sprivatizovali sme penzíny, systém stále máme základné financovanie dôchodkov, ale pre mnohých ľudí ich súkromné dôchodkové účty sú hlavným zdrojom príjmu, keď odídu do dôchodku. Čiže môj záver je, že môžete mať kapitalizmus bez sociálneho štátu, ale nemôžete mať sociálny štát bez kapitalizmu. Ďakujem.